Zdravím vás. Viete, ako správne kotviť fasádnu izoláciu? Ukážeme si. Na trhu máme niekoľko rozmerov. 600 na 1000, 600 na 1200, 500 na 1000 a rozmer 400 na 1200. A ako sa v tom vyznať? Norma hovorí, že minimálny počet kotiev je 6 kusov a maximálny počet je 12 kusov na meter štvorcový. Poďme si porovnať minerálne dosky Knauf Insulation s pôvodným rozmerom 600 na 1000 a s novým rozmerom 400 na 1200. V prípade dosiek 600 na 1000 by to vyzeralo takto. Prekotvíme si rohy, prekotvíme dlhú stranu a potrebujem dve kotvy pre splnenie 6-kusovej schémy. V prípade dosiek 400 na 1200 rovnako tak pre tú 6-kusovú schému prekotvím opäť rohy, dlhú stranu a stačí mi iba jedna kotva do stredu dosky. Porovnáme teraz 8-kusovú schému. Je to obdobné, avšak v tomto prípade potrebujem dať do stredu 3 kotvy pri formáte 400 na 1200. Potrebujem pre 8-kusovú schému len 2 kotvy do stredu. Keď si všimnete, v prípade pôvodného rozmeru sme použili 2 kotvy. Mám 6 kusov. V novom rozmere, keď som použil 2 kotvy v strede, už mám 8 kusov. Pokiaľ teda dodržíte kotviacu schému, nebudete mať žiadne navýšenie kotiev na stavbe. Pokiaľ chcete viac informácií, dozviete sa ich na našej stránke www.knauf.com.